Prepáčte, mala som tu mať stretnutie s pánom Gerardom Simonetom. Som Andrej Simonet, jeho syn. Ahoj, Nina. Do nedávna som si myslela, že už nestretnem muža, ktorý by sa mu vyrovnal. Až kým som nestretla teba. Čo to má znamená táto SMS-ka? No, že dávam výpoveď. Ale pokojne mu to dám aj písomne. Dora. Ak okamžite nenaklúšete do nemocnice, tak si urobíte taký prúser, že sa z toho do smrti nespamätáte. Nina, nechcem, aby si odišla. Nedovolím ti to. Teraz už nie. Čo to berieš? Len vitamíny. Bojím sa, že jej ublížime. Mám pocit, že ma podvádza. Ty naozaj nechápeš, o čo tu ide? Chceš ma už úplne zničiť? Je mi toho chlapečka docela líto. Tieto tabletky v dlhodobom užívaní fungujú ako droga. Nečakajte, že vám tento ťah prejde. Áno, ešte sme nepovedali posledné slovo. Do skorého videnia. Dáš si? Môžem rozmýšľať. Ale jasné. Rušíš ma, Peter, prosím ťa. Kde je nejaké pero? Fajn. Toto by mohlo zabrať. Čo si chcel? Ja len ťa trošku odreagovať v Čechách. Na to nebol čas. Tak na toto ja teraz nemám čas. A ty ho nemáš nikdy. Daši. Áno. Chcem, aby si si dala trošku pauzu. Neexistuje. Prosím. Tento prípad musím vyhrať, inak sa profesne pochovám. Aj fyzicky, keď nespomalíš. Takýchto podvodníkov som ešte nevidela. Ale ja už viem, ako na nich. Jednu noc ešte vydržím. Koľko si ich dnes mala? Si snáď ma nebudeš kontrolovať. Sú to naozaj vitamíny? Na to si sa ma už pýta. Ukáž? Prosím ti, čo robíš? Nič, no keď sú to vitamíny, tak mi neuškodia, nie? Však aj Jakubko si dá. To sú vitamíny pre ženy a sú na predpis, tak ja neviem, čo vyvádzaš. Aha, takže nebudú až také úplne obyčajné. Čo je to za svinstvo? Myslím ťa. No, už mi nemusíš hovoriť nič. Pochopil som. Náš obstarožný Romeo. Myslím, že sa zamiloval. Úplne som ho poplietla hlavu. Teraz trochu preháňaš, nie? Pripomína mu jeho mŕtvú ženu a to asi priťahuje. Morbídne. Preboha, čo ste robili na tom rande? Vidli intelektuálne rozhovory. Ale až takto ťa týra. Čo prosím? Bolo to fajn, dokonca som sa bavila. Nezabuchla si sa do neho náhodou? A ty náhodou nežiarliš. Pozri sa, rob si čo chceš, len sa dostaň tam, kam potrebujeme. Všetko sa vyvíja pozitívne. Zajtra ma oficiálne uvedie do firmy.
A okamžite treba nájsť slabé miesto, cez ktoré ju položíme. Čo mi po jeho boku pôjde elegantne, bez podozrievania. Aby vám to zbližovanie išlo ešte rýchlejšie, mám tu pre vás malý darček. VIP vstupenky. Dokonca na Hamleta. Mm. Rómeo a Júliu teraz nehrajú. Mm. Ahoj! Neruším. Zdravím. Ďakujem za milú pozornosť a sme dohodnutí. Dajte potom vedieť, čo ako. Zatiaľ pekný deň všetkým. Čo tu zase chcel ten starý vytrasený chren? Hovoril si niečo? Že či bežne chodíš pred svojimi známymi v negliže. To závisí od toho, ako dlho a ako dobre sa poznáme. A ako dlho a ako dobre poznáš pána Tóta? Mám taký pocit, že na toto ti vôbec nemusím odpovedať. Ahoj. Môžem? Ahoj. Jasne, poď. Tak ako? Ako to ide? Viem, že máš len novú prácu, to je tak všetko. No, čakala by som aj lepší štart, ale detailov ťa ušetrím. Tak začínať od znova, ešte s veľkou zodpovednosťou, to nie je len tak. Viem o tom svoje. Počúvaj, môžeme si vymeniť skúsenosti, ale neskôr, dobre? Dobre, nechám ťa. Držím palce. Prosím ťa, podáš mi deku, je mi strašná zima. Dáš im? Môžem sa spýtať na tie tvoje vitamíny? Máš záujem? Tak si ich predpíš. Peter ma poprosil, aby som sa s tebou o tom porozprával. Ja naozaj nechápem, prečo kvôli pár vitamínov musí zasadať celá rodina rada. Čisto z profesionálnej deformácie by ma zaujímalo. Koľko toho berieš? Toľko, koľko mi naordinoval doktor. A ten doktor ti aj povedal, že od istého štádia sú návykové? Nepriaznivo pôsobia na organizmus a o psychike ani nehovorím. Mám to pod kontrolou. Som v pohode, dobre? Tak mi aspoň sľúb, že to so svojím lekárom prekonzultuješ. Mám ťa potom informovať aj o výsledku? Ja si nemusím nič dokazovať. Daši, tu ide o teba. Prosím ťa, a prečo si prišiel skôr, ako som ťa požiadala? Niečo ma sem ťahalo. Hádam som vás pri niečom nevyrušil. No, vpadol si nám do pracovného stretnutia. A do spodného prádla sa vyzliekaš pred alebo počas toho pracovného stretnutia? Hodnotím ja tvoj šatník. Stále si mi ešte nepovedala, čo je ten basketbalový panák zač. Môj obchodný spoločník. Ja si myslím, že je to inak. Slavko, keby si nebol taký zadubený, tak by si vedel, že biznis a osobné vzťahy striktne oddeľujem. Ale pri takomto zazobancovi určite rada spravíš výnimku, nie? Takže si to ešte raz vyjasníme. Aj keby som mala hárem milencov, nič ťa do toho nie je. A vyprosím si, aby si sa so mnou takto bavil. A nemyslíš si, že isté právo na to má? No ako môj známy, ktorého zo súcitu živím, môžeš akurát tak rozmýšľať nad svojou neschopnosťou. Čože? Takže takto to je? Presne takto. A budem rada, ak to nebudem musieť opakovať. Thank you.
Jakub, čo je? Urobil som ti praženicu. Dorothy. Dáš si? Prosím ťa, teraz ma neotravuj, Jakubko. Ahojte. No to je zase ráno. Som to nestihla. Prvý raz v živote som prešvihla termín. Vítaj medzi obyčajnými smrteľníkmi. Ty si uvedomuješ, o čo tu ide? No áno, uvedomujem. Mala by si to zabaliť, nie? Ty čo tu trepeš? Že mám nechať rozrobenú robotu? To ja nikdy nerobím. Zabaliť to na dnes a oddychnúť si. Tak to nemôžeš fungovať. Ja musím niečo vymyslieť. Ja si ešte vypýtam jeden deň. Jakubku, máme kávu, prosím ťa. Hej. Super. Haló, Dáša Roznerová. Prosíš si praženicu? Spravil som máme, ale ona nechcela. To si naozaj ty sám? Mhm. Áno. No sem s tým, šéfe. Chutné. Ale skvelá, poď sem. Tak to výborne vyváraš aj máme v Bruseli? Mhm. Aj ju budím ako dnes. Áno. A na dnes máš aké plány? Chcem si čítať. A nemohol by si si čítať u mňa v kancelárii? Jasné. No tak šupre knihu a ideme. A dnes sa deje v práci niečo špeciálne? O ničom neviem, prečo. No ja len, že si taká iná. To je zlé? Nie, nie. Nie, je to dobré, ja len, že kvôli komu? Nemusíš vedieť všetko. Ja sa s teba veľmi teším. Teda z vás. Čo píše? To si nechám pre seba. Čo si necháš pre seba? Nič. To sú také babské záležitosti. Nebudeme ťa tým zaťažovať. Ja by som ženskú radu privítal. Čo poviete na túto košelu, moje milé céry? No, tak vyzerá tak seriózne. Vyzeráš ako pravý gentleman. Áno, je taká elegantná. Takže to je problém, že na bežný deň je slávnostná. A kam chceš ísť? Do firmy, len tak, naskok, nič vážne. Aha. No, tak o chvíľu vyrážame, naješ sa s nami? Nie, už som jedol. Vstal som o 6:00. Ďakujem za radu, milé dámy. Zdá sa mi to, alebo má fakt trému? To si ho mala vidieť, keď sa snažil tú košelu vyžahliť. Môžem si tipnúť? Do firmy má prísť pani Ingrid. Otec ju chce osobne uviesť do funkcie. Kto vie prečo? Nech je to ako chce, ja budem len rada, ak znova začne chodiť do vinárstva. Zápal neustúpil. Robota sa nekoná, bohužiaľ. Pán doktor, prosím vás, pochopte ma. Máme nového šéfa. Ja tam musím byť. Robíme veľkú inventúru. Prosím vás. Ja by som vás tam veľmi rád pustil, ale nemôžem. Naozaj nemôžem vás tam pustiť. Bohužiaľ. Je mi to ľúto. Držte sa. Ďakujem pekne. Nemáte za čo. Dovidenia. Dovidenia, dovi. Čau. Ahoj. A ty čo tu robíš? Trocha načenia. Nič. Pritom idem ako na zavolanie. A ako sa ti odvďačím? Zamestnáš ma. Ešte raz a pomalšie? Mám prax. Viem to s ľuďmi. A varím famóznu kávu. Fúj. To si ako predstavuješ? Normálne. Odteraz ti tú gázu už budem strihať iba ja. Vieš, že neznášam byť postavený pred hotovú vec. A? Ako som ti to teda mala povedať? Daj sem. A úplne neznášam, keď sa ma snažia ženy manipulovať. Len som si myslela, že by nám to mohlo fungovať. Čiže to bol len test? Či zvládaš stres a tak? Jasné. Chvála Bohu, lebo v nemocnici som už dala výpoveď. A nevieš, aký som šťastný. Takže ma berieš? No, tak môžem mať lepšiu sestričku ako vlastnú sesternicu. Veľmi sa neteš. Ako frajer mojej najlepšej kamarátky, tu budeš pod lupou. Dobre. Tak,
Nejaké osobné drobnosti si vezmem so sebou. To tu pokojne nechajte, veď neodchádzate na stálo. Takže... Veci som nachystala tak, aby Ingrid všetko našla ľahko. Mamina, kedy už ideme do tej ukrajiny? Zlatinko, ja som ti hovorila, že ti tu bude dlho, takže teraz musíš chvíľočku vydržať, dobre? Pardon. Nie, to je v poriadku. A nevylúčujem, že vám párkrát zavoláme kvôli konzultáciám. Samozrejme. Keby bolo treba, ja hneď dobehnem. Nie, vy len pekne doma relaxujte. Také kritické to nebude. A kým sa vrátite, tak tuto budú 3 miesta pre 3 skvelých manažérov. No, tak to je lákavá predstava. Taká motivujúca. Dúfam, že sa tu Ingrid bude páčiť. Otci, otci, musíš si preštať túto kapitolu. Ahoj. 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 A čo je to za knihu? No toto sú zázračné okuliare. Jakubov súčasný hit. Môžem sa aj ja pozrieť? Keď chceš, pozrieť so mnou čítať von. Mami, môžem? No, samozrejme. Choď. Klub mladých čitateľov. Toto vyzerá vážne. Nechceme ten rum najprv okoštovať? A netestovala si ho už náhodou? Len maličkú slzičku. Maličká slzička. Nezaškodí. Ty, a ty dopraj tým višničkám. Babi, sú to višne v rume, nie naopak. To záleží od úhlu pohľadu. Počúvaj, aký šéf je to náš Martinko? Parádny. Parádny. Už teraz sa tam cítim ako na dovolenke. Výborne. Takže novú prácu už máš. Ešte ti chýba nový chlap. No, tak to nebude také jednoduché. Ale to hovoril aj Martinko. A potom, ako rýchlo som ich dala dokopy. No. Ľahko sa dohadzuje, keď sú dvaja do seba zbláznení. Kde je cukor? Tam hore. Aj tebe dohodím. Len si musíš niekoho najprv nájsť. A ako vieš, že už som si niekoho nenašla? Čože? Márno šedivá. A kto je to? To by som si radšej zatiaľ nechala pre seba. No tak ako... dohadzovačka. Ako mám uradovať, keď neviem, kto je ten šťastlivec? Márna snaha, babi. Ja dokážem zaujať akurát tak úchylného urológa. No veď to je to. Kedy si sa naposledy videla v zrkadle? Babi! A ja, že pokom som taká prostoreká. Ďakujem ti. A kto sa dnes obráti za dievkou, ktorá je v teplákoch? Nechcem chlapa, ktorý ma bude hodnotiť podľa toho, čo mám oblečené. Ale kašlíme na chlapa. Ty musíš byť spokojná sama so sebou. Si ty spokojná sama so sebou? To je ten problém. S tým musíme niečo urobiť. Dám si urobiť u Martina plastiku? Ale čo, prosím ťa. Vyriešime to aj samé. Tak. Dáme si na guráž. Čuk. A ide sa. A kam? Akože kam? No za tým tvojim ideálom. Neruším. Čo ak niekto príde? No tak sa venujem jednej veľmi prominentnej pacientke. A ako má diagnózu? Moja babka hovorí, že vraj je chudá. No tak jej posiela 10. Toto? A s čím to je? No, kto by to bol na tvoju babku povedal? No, moja babka je veľká romantička, ale toto je moje dielo. Ako to robíš, že ma vždy tak krásne prekvapíš?
Neviem. Musíš mi to vysvetliť. Moment! Čo mám robiť? Ďalej. Zdravím, pán doktor. Dobrý deň. Ja ako vám pomôžem? Pán doktor, potrebujem predpísať alergie na lieky. Pardon, lieky na alergie. Ja pôjdem. Prosím vás, zoberiete toto do labáku, tieto vzorky? Vzorky? Áno, sme sa tu s nimi skoro priotrávili. Uh-huh. Jasné, dovidenia. Dovidenia. Páči sa. Čo bolo s tými alergiami? Mám intoleranciu laktózy, atopický ekzém a som alergický na prach a roztoča. Nemusíte sa vyzliekať. Muže, víš, čo si udelal? Nechaj ma, je mi zlé. Juslične, je zlé. Hlavne sa netvár, že nevíš, čo sa včera stalo. No, spomínam si len tak matne. Muže, Popovič je veľký zvíř. Kúpa, ostuda! Bol slizký a nechutný! Neválej sa, když sa s tebou bavím. Jak si mohla byť takhle vulgárny, když si ho urazila? Víš, čo sa stane? Vysere sa na mne! Nechcela som tam ísť. Donútil si ma. Ty si mne pripravila o milióny. Pravila som ti, že s tým chcem skončiť. Myslela som to vážne. To mám za všechny ty prachy, co som ti nechal vydelať. To mám za to? Prosím ťa, ty si strč túto svoju prácu! Dobře. Ja tebe nič nedlžím. Mne si skončil. Dám príležitosť iným, mladším. Štíhlejš! Prosím ťa, nemyslí si, že ma teraz urazíš. Dobře, jo, kádeme k právnym věcem. Podle smlouvy máš za porušení disciplíny pokutu 20 000 €. S radosťou ti ich zaplatím. Jo, to sem zvědav, kde ty na ne vezmeš. Nemaj obavy. Môj snúbenec sa o to postará. Dobře, tak do týdne a co nauč to, jo? Inak sa uvidíme u soudu. Všetko? Skús ešte jednou za mnou dolézat kvôli práci. Kopnu ťa do prda! Hodně štěstí, kotičko, budeš ho potřebovat. Mimochodem, ten pokoj si zaplacel. Martin? Jsi tu? Mám ťa. Ale... Dneska krásne voniaš. Chcem ťa. Zdvihni to. Zdvihni to, čak je to niečo dôležité. Áno, Karin. Nemôžem teraz. Dobre, spoľahni sa, zavolám ti neskôr. Zatiaľ. Poď sem. To bude dobre. Však si to isté hovorí aj ona. Je pre mňa česť uviesť vo firme ekonomku a manažérku vašej úrovne. Vaše schopnosti a nasadenie potrebuje náš tím ako soľ. Budete našou motiváciou. To dúfam. Vaša ponuka je pre mňa naozaj veľkou výzvou. Čo dodať? Dúfame, že s vašou pomocou preklenieme toto náročné obdobie. Ja poviem len, že vítaj a veľa šťastie. Veľmi milé privítanie, naozaj, naozaj ďakujem. No, neďakujte ešte. Ešte neviete, do čoho vlastne idete. Tak pravdu povediac, neviem sa dočkať. Tak čo, pustíme sa do toho? Ja som s tým počítala, takže aj faktúry, aj účtovné doklady máš prichystané. Fajn. Takže si určíme ciele. Čo treba riešiť prioritne? Začal by som pozitívne. Z Čiech sme sa vrátili s dobrými správami. Blahoželám. Ale ak sa neurazíte, rada by som videla plány objednávok na najbližšie obdobie.
Máš to prichystané. Tu na tvojom stole. Ďakujem. No, slušnosť káže povedať človeku, do čoho ide. Ak dovolíte, rád by som novej kolegyni ukázal podnik. Tak to je úžasná ponuka, len neviem, či ma kolegovia ospravedlnia. Nech sa páči. S dovolením. Ďakujem. No, čo narobíme? Slušnosť je slušnosť. Nákupná maniačka. Ja som už roky takto nenakupovala. Ale priznám sa ti, užila som si to. Škoda, že si nechcela aj tie fialové bikiny. Veľmi sa mi páčili. No. No. Vyzeráš presne ako ja. V tvojich rokoch. To je dobré, alebo zlé? Ty počúvaj, to je najvyššia poklona, akú ti môžem dať. Aj účes máš dobrý. No veď tá Betka to tu poznám už od malička. A keby ti neurobila dobrý účes, tak jej nakopem zadok. Vyzerám úplne inak. No, vyzeráš ako žena. Konečne. No, tomu hovorím hĺbková exkurzia. A veľmi užitočná. Zase som o niečo múdrejšia. No, zďaleka sme neprešli všetky zákutia. A stihli sme aj pracovať. Padol návrh na redesign firemného loga. Spomínali sme, že by sme mohli použiť cechový erb Dolinských. No, to je na diskusiu a necháme to na neskôr. Samozrejme, že v hre je aj erb Roznerovcov, stačí sa len rozumne dohodnúť. Ja sa nezvyknem doprosovať, rozhodne nie o logo. Myslím si, že teraz by sme mali riešiť oveľa zásadnejšie problémy. Páni, ale takto si nepredstavujete kolegiálne, konštruktívne vzťahy? Nie, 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 my sa určite dohodneme. A... ja len by som teraz rád prešiel k veci. Samozrejme, len sa zložím. Ďakujem. Môžem? Áno. Milé deti, rodina? To je Sonička a Janka. Žijú v profesionálnej rodine, ktorú sponzorujem. To je milé. Ja chcem vám pomôcť, prečo nie? Tak, ja vás nechám pracovať. Tak, fajn, vidíme sa večer v divadle. Môžeme prejsť veci? Som samé ucho. Prosím. Ďakujem. Prepáč. Ahoj. Vítaj. Akurát som na teba myslela. Vážne? No dúfam, že v dobrom. Jasné, v najlepšom. Možno, či ťa nestretnem, alebo tak. Vidíš, a stalo sa. Hej. Čomu vďačíme za návštevu? Ideš za Ninou? Idem. Zajtra nastupujem k Martinovi Roznerovi, tak si idem omrknúť ordináciu. Hej, no... mimochodom, nemáš niečo s vlasmi? Ty si to všimol? No tak áno, úžasná zmena, pozitívna. Ďakujem. Vyzeráš celkom inak, gratulujem. No, trochu sme s kamoškou experimentovali. Tak ju pozdrav a povedz, že to bude radosť chodiť k takej peknej sestričke. To ju poviem. Tak, som rád, že som ťa videl. Ahoj. Ahoj. No ja už tiež musím ísť. Tak. Ordinácia je tam. Áno, áno, idem. Vy ste si nevšimli na dverách to obrovské, nevstupujte? Je tam aj pacientov, voláme a čakám tu už pol hodinu. Pán doktor tu nie je. No, ale teraz ste sa s ním vyprávali. Ja? Pravda, že? Nemáte náhodou sluchové halucinácie? Nevšimol som si teda zatiaľ, ako presne sa to prejavuje. A to nič, to je iba únava. Ja keď som prepracovaná, zasa vidím vlnovky. Hej, a aké? Mám skúšku z elektromagnetického vlnenia. No, tak veľké, veľké, míriace sa vlnovky. Ako z hororu.
A čo ste chceli od pana doktora? Zabudol som si tu jeden recept na alergiu proti slnku. Aha. A na čo konkrétne to malo byť? No, špeciálny krém, viete. Ja som plachý. Svetla plachý. Tak toto je ono. Nech sa vám páči. Ďakujem pekne. A pekný slnečný deň. Aký? Pekný. Veľmi pekný. Ďakujem pekne. Zlatičko, nevidela som sa dočkať. Ahoj, Karin. Ahoj. Strašne mi chýbaš. Aký máš deň? Ujde. Ďakujem. Si tam sama? No, bola tu chyžná, ale vyhodila som ju. Nemal som na mysli chyžnú. Martin, Karel tu bol včera len náhodou. Dnes tu naozaj nikto nechce sa presvedčiť? Nie, nepotrebujem sa o tom presvedčať. No tak... Tak sa bavme o niečom príjemnejšom. Strašne mi chýbaš, chcem ťa mať pri sebe. Ak zajtra nemáš povinnosti s Karlom, tak prídem za tebou. Fakt? Dobre, dobre, spravíme si pekný deň. Niekam vypadneme, alebo budeme len tak leňošiť. Hm? Nie, budeme sa rozprávať. Oh, počkaj, ako to myslíš? Ty nemáš pocit, že by sme si mali niečo vysvetliť? A to preto musíš chodiť do Prahy? Tak mi to povedz teraz. Nemyslím si, že je to téma na webkameru. Aká téma? Tak mi aspoň naznač. Ide o nás. A ty to veľmi dobre vieš. Ako o nás? Dobrom alebo zlom? Zajtra si povieme. Si ja zbláznil? To mám čakať do zajtra? A súvisí to aj s niekým iným, ako s nami dvoma, napríklad s Ninou? Karin. Nechajme to na zajtra. Vieš čo, ak mi to nepovieš teraz, tak ani nemusíš chodiť. Ďalší, čo nevie čítať. Prečo si tu zase len ty? Pretože tu pracujem. A, skvelá správa. No, to je skvelá. Vieš čo, ja prídem, keď tu bude aj doky, dobre? Nie. Počkaj. Ty si môj pacient. Čo je? Ukáž. No, vidíš. Nič. Nemáš tam vôbec nič a ujúkal si, ako by si to mal zlomené. A čo sa ti mám hádam poďakovať? O nie, to by som od teba nikdy nečakala. Vieš čo, bola si už aj milšia. Už mi to prešlo. Nic si nevšimol? Na mne. Čo som si mal všimnúť? Mám všetko nové. Aha. Si taká iná, taká divná. 200 eur fuč a ty mi povieš, že som divná? Vieš čo? Pozývam ťa na jedno. Zapijeme to. Na jedno čo? Pivo. Nestoj tu ako modelka. Tak ideš? Tak idem. No, ja budem vítať, ja dám tie tvoje knižky. Spravíme si zázračnú kujere a budeme super hrdinovi. Chlapi. Jej, chlapiky. Využijete? Ešte som vám prinesla cukor a čokoládu. Dajte si. Mami, kúpiš mi takú knižku, ako má Jakub? Tá musí byť naozaj zázračná. O ničom inom nehovoríš. Zober si ju, keď chceš. Vážne? No. A čo potom zostane tebe? Hm? Laura si ju musí prečítať, keď chce byť superhrdinka. Dobre, tak ty si potom požičiaš nejakú Laurinu knižku. Platí? Dobre. Dobrý deň. Ahojte. Vítajte. A ďakujem za Jakubka. Inge som zatiaľ nabrífoval, všetko je v poriadku. To rada počujem. Môžem vám ponúknuť niečo sladké? Oci, daj si, sú super. Ďakujem, ale by my sme mali ísť. Ale no tak, trochu som to neodhadla s množstvom. Potrebujeme pomoc. Tak dobre, ale iba jednu. Uh-huh. Nech sa páči. Ďakujem. A ja viem robiť palacinky. Vážne? No. Aj mi prezradíš recept? Je to jednoduché.
Ale takéto dobré som ešte nepodarili. Áno, ďakujem. Pochvala od odborníka ma poteší. Ja ako laik musím uznať, že sú naozaj výborné. Hneď sa ten krígel ináč drží. Opatrne s tými kríglami. Ja ťa domov dnes nebudem. A prečo nie? Pretože dámy nenosia domov ožranou. Dorotka, naozaj, čo ten nový imidž? Zmena je život. Dobre, ale čo chceš zmeniť? No, vlastne ten život celý. Ale vieš, keď chceš zmeniť všetko naraz, ostaneš pri starom. To ja mám nejaké priority, ale tie si nechám pre seba. Vieš, lebo ja keď som chcel zmeniť život, tak som si našiel novú prácu. Hej? A čo všetko si robil? No, nechcem sa chváliť, ale riady v Anglicku a jahody v Norsku a ropný vrt v Mexiku. Tak vlastne preto nemáš frajerku. Všetky zostali v zahraničí. Vôbec. A keď som dostal doma kopačky, tak som zdvihol kotvy. A pred chvíľou si povedal, že si chcel zmenu. Vidíš. V skutočnosti ma všetky opustili. Ostal som sám. Aj tak ti závidím. Ja som bola najďalej na Makarskej. Dorotka, vôbec mi nemáš čo závidieť. Makal som tam ako šrob všade, vieš? Najhoršie boli jahody. Jahody? Ja sedem za jahodami útlc. Skúsi zbierať celý deň, pol roka v kuse a nič iné nejesť. Takto mi tiekli dušami. To je sranda, že sa mi takto normálne vieme porozprávať. Čo dali do toho piva? A vieš prečo? Lebo s tebou hovorím ako s chlapom. Tak, na zdravie. Karin vie znechutiť človeka na počkanie. To muselo byť vážne zlý telefonát. Nič príjemné. Hlavne keď viem, že mi celý čas klamala do očí. Podľa čoho to vieš? Všetko hrá proti nej. Takisto ako proti nám. Ako to môžeš porovnávať? Prečo vyčítaš Karin, že ťa podviedla, keď ty si ju podviedol so mnou? Ale to sú dve rozdielne veci, Nina. Jedno, to isté klamstvo. Dobre, tak ja už nebudem klamať Karin. A priznám sa k tebe. Veľmi rád. Zajtra pôjdem do Prahy a keď to dám do poriadku, tak ti zavolám. Vážim si to. To, že som ťa dostal do tejto nepríjemnosti? Spôsobili sme si to všetci traja. To máš pravdu. Keď pôjdeš zajtra za ňou, buď na ňu slušný. Mali ste spolu vzťah, niečo ste spolu prežili. Dobre. Nedvíha mobil. Hádam sa, jej nič nestalo. No, už dlhšie nečakáme. Poďme jesť. S takýmto prístupom životu to nikam nedotiahne. Dobrú chuť. Dobrú. Dobrú. Čo tak hltáš? Aspoň pri stole sa chová ako človek. Ty kokso. Ajte. Čo sa stalo, Dorka? Dala som si pár pív. To sa stalo. Vadí to niekomu? Veď ja by som to normálne začal baliť. To ti čo napadlo, prosím ťa? Ty myslíš toto? No. To je iba začiatok. No, nestraš. Si vymachlená ako nejaká táto na ulici. Dnes mám takú dobrú náladu, že ani ty mi ju nedokážeš pokaziť. Náhodou to bol skvelý nápad. Vyzeráš úžasne. Ďakujem. Hlavne by si nemala piť na verejnosti. Keby som sa mala správať podľa teba, tak by som radšej ani z domu nevychádzala. To by možno bolo najlepšie. Mňa by zaujímalo, čo to stálo, táto tvoja paráda. No, má vlastné peniaze, nič od teba nepotrebuje. Teba som sa nič nepiť. Môžeme už konečne jesť? Ale vedieť, papaj. Hlavne nech ti nezabehne.
Čo, už si kultúrne naladený? Lebo ja sa už neviem dočkať. Mhm. A čo by si povedal na takú ľahkú večeru pred predstavením? Áno, áno, v tej reštaurácii na námestí. Mhm. Dobre, tak o chvíľu tam budem a teším sa. Pa. Nepotrebuješ odviesť? Rada sa prejdem, ale ďakujem. Rande v divadle. Aké je romantické. Ubezpečujem ťa, že ide o obchodné stretnutie, Slávko. Biznis a Hamlet, to mi akosi nejde dokopy. Možno by si si mal tú hru prečítať, bol by si prekvapený. A kedy sme boli v divadle my dvaja, čo? A prečo si ma tam nikdy nepozval, keď to bolo aktuálne? A ktorý tzv. Obchodný partner pozval teba? Radila by som ti, aby si neriešil moje súkromie, dobre? No tak to už konečne vyklop na rovinu. Kto je ten obšťastňovač, čo? Možno by si si aj ty mal niekoho nájsť, prospelo by ti to. By som dopadol ako ty? Závislá na prachoch starého chlípnika. Slavko, prestaň. A buď rád, že tu vôbec môžeš bývať. Ahoj. Vítaj. Nechcem sa opakovať, ale ty zase dobre vyzeráš. No, ale aj ty si sa nejako vyparádil. Ja som sa musel. Chystám sa do divadla. Fíha, s Ninou? Nie, Ninka ťa čaká. U seba ja idem s priateľmi. Aha, to škoda. Prečo? Ty nemáš rada divadlo? Ja milujem divadlo, len som myslela, že... No, že posedíme aj s tebou, aj s Ninou a... Na budúce. Môžem prispieť k peknému večeru? To je ten Ninin zázrak? Nie, ale je to... Naša výroba. Ochutnaj. Zvláštne. Sladké. Aj trpké. Blízka a vzdialené zároveň. To je pekné. To si musím zapamätať. Ešte som chcela... Áno? Je taká vec... Ja ťa... obdivujem za to, že chceš ísť do divadla v takomto teple. No nie je až také teplo. Áno, vlastne. Aj, idem teda za tou Ninou. Moment. Užite si. Ďakujem. A pekný umelecký zážitok. Takú to som ťa ešte nevidela. Svietiš ako žiarovka. Je to úžasné, ale... Žiadne ale. Pokračuj. Pokiaľ sa nerozíde s Karin, tak nebudem pokojná. Stále je jeho snúbenica. No ale skoro už ako keby ani nebola, nie? Koľko ľudí bolo z teba hotových dnes, hm? No, veľa rôznych ľudí. Okrem Igora. Igor si nevšímal ani mňa, ani moje handry. Prosím ťa, on to hrá. Je z teba úplne nameko. Nemyslím. A hlavne im to jedno. Ale konečne sme sa normálne porozprávali. No vidíš, čo hovorím? Niečo sa z toho rysuje? Neviem. Tak neviem, a kto teda, keď nie Igor? Uvidíš. Dúfam. Dorka, odkedy ťa poznám? Ešte ani raz si mi nepovedala, že sa ti niekto páči. To nie je pravda. Ale je. V čom to len bude? Čo ak sa ti páčia nejaký... divný muži? Aký divný? Napríklad starší? A čo? Starší muži sú nejakí menej zaujímaví? Tak som to nemyslela. A ako si to myslela? No, chcem, aby si bola šťastná tak ako ja. No, tak hlavne mi nezačne nikoho dohadzovať, hej? Tak ako moja babka. Neboj sa, to nehrozí.
Počkaj, koľko pacientov sa bude o teba byť. Pacientov? Ja chcem zdravého chlapa. Pacientov. Aké to bolo? No super! Ešte chvíľu potrénuješ a olympiáda ťa neminie. A teraz ty. On neblázni, keď skočím ja, tak nám neostane v bazéne ani kvapka. Tak, kto bude prvý na druhej strane? Dobre, 3, 4, ale ty si podvodník! Som prvý! Prvý šampión! Škoda, že v Bruseli sa nemôžem takto kúpať. To myslíš povedať, že v Bruseli nemajú bazény? Nie, ale tu je lepšie, s tebou je super. Aj však aj s mamou je super, nie? Vybavila ti konia a robí ti program, čo? No. Nezdá sa ti, že je mama nejaká unavená v poslednom čase? Nie, ale stále hovorí, že nemá čas. Ale keby sa na niečo sťažovala, tak by si mi to povedal, však? Mhm. A ty budeš s nami chodiť častejšie do Bruselu. Dohodnuté. Ešte nemáte dosť vodníci. Ahoj, babi, poď sa kúpať. Kúpať? Ani za svet. A ty si urob pauzu, v ľadničke máš zmrzku. Ale ja sa chcem ešte kúpať. Ale možno, že aj ocino by si dal. Áno, bež. A prinies aj potápacké okuliare. Šup. Dobre, no, šup. Dáša pred chvíľou odišla z domu. No fajn, od rána sa už snažím presvedčiť, aby vyšla von. Neupravená, neučesaná, tak sa na prechádzku nechodí. Ja som ju ešte v živote takúto nevidela. Ja som to skôr videl tak, že nech ide aj bosa, hlavne nech ide. Ale, no ako ti to mám povedať? Ona si niečo šomrala, blúznila, plakala. Dáša plakala. No, tak ja si myslím, že jej preplo. Preplo? Preplo. Som Kučerová, Karinina mama. Ty mi už konečne prestaň klamať. Bola si s mojím otcom. Martin do žiadnej Prahy nešiel. Momentálne sedí s mojou mamou v obývačke a vyzerá to tak, že si veľmi dobre rozumejú. A hlavne prosím ťa, never ničomu, čo ti Karin povedala. Ja hneď ako budem môcť, idem za tebou, dobre? Martinko, kto je Nina?